2000 prepojíme Slovensko krížom v diaľniciach, to znamená prepojíme Bratislavu s Čadcov, čo je úžasné dielo. Ten, kto chodí o týždeň rakúskeho ministra dopravy, ktorý takisto chce spojiť Rakúsku republiku so Slovenskom, chýba tam už iba niekoľko kilometrov. Či máme zastaviť výstavbu diaľnic v čase, keď neustále pribúda počet hlavná cesta a počet svetelných obrazov, pretože intenzita je obrovská. A či máme zastaviť najmä tú časť diaľnic. Ale na záver tohto prvého by som chcel povedať, ako sa zlepšila rapidne stav, to bolo pre vás úžasné to, ako dozvedel som sa, že prestupuje do zdravotníctva, lebo hovoria a bude robiť na internát, že keď s tou zástavkou zastavíme jeden rýchlik, takže môže zastavovať aj hračky na internátoru. SDK robí najväčšie problémy. A teraz čo je to SDK? Keď nemá program, nemá členov, bude mať len kandidát. Čo sa teraz stane? Tí, čo budú na kandidátke SDK, sa vrátia naspäť do svojich strán, ale potom nebudú mať poslanecké kluby a nemajú nárok na finančnú pomoc. Alebo potom idú rozdeliť terajšie strany na dve alebo zručiť do jednej. Takže potom sa zručuje krajná pravica a ľavica len na báze. Povedal ešte aj to, že sa tie percentá musia zručiť a musí mať spolu 25%. A tak sa môže stať, že ak budú mať 24,999, tak nebude v parlamente ani jeden. To je ich problém, ktorí si sami založili vytvoreniu tej strany aj postup. Nápravu zjedná, venujme sa svojim veciam. Čo nás rozháže 5-6 provokatérov? Na ktorom je vlastne ospravedlnenie za všetkých, ktorí sa tu neslušne správali dnes. Je tu napísané: ospravedlňujem sa vám touto cestou za neslušné chovanie našich študentov, rozporuplné a nejasné vyhlásenia niektorých politických subjektov na adresu HZDS. Pani Ivanová sa to pýta.